Vítáme vás pri Trnavskom Betleheme. Autor a zhotoviteľ pristúpil k práci po dlhšom rozmýšľaní ešte v januári roku 2014. K dnešnému dňu je na Betleheme odrobených asi 825 hodín, čomu treba prirátať množstvo hodín štúdia a surfovania po internete, ako i fyzických ohľadov známych slovenských Betlehemov. V Trnavskom Betleheme sa nachádza asi 80 figúrov, potom 65 postavičiek rodiny a 20 zvierat. Z tohto počtu je asi 1/3 pohyblivých. Priemerná výška postavičiek je 9 cm. Pohyblivé časti poháňajú 3 12-voltové motorčeky s množstvom rôznych prevodov. Použitý je tiež elektromagnet a systém Boldeno. Použitý materiál je rôzny. Figurky sú z hliny, stavby zvykového dreva, použité sú tiež mosadzné a medené pleky, sadra, akrylové farby a prvky zo železa. Svetlá svetielka v počte 20 kusov sú s napätím od 1,8 do 12 V. Základné rozmery Betlehemu sú 180 cm na výšku a 100 cm dolu. Všetko je sprevádzané muzikou s vianočnými motívmi, použité je autorádio. Betlehem je koncipovaný v niekoľkých poschodiach a vybraných motívoch. Základom je centrálne umiestnená svätá rodina, okolo ktorej prechádza na pohyblivé odkazy 11 figurov, dieťa s krížom, cirkevný konvodca, ženy s dármi, valák s ovečkou či chlapec s líšťalou. Prvé poschodie má pastierské motívy, doplnené motívom Adama a Evy a strom poznania a pustovníkov. Na ďalšom poschodí sú umiestnené stavby s motívmi vybraných remesiel typických pre Trnavský kraj, ale aj pre Slovensko. Je to vinárska tematika, poľnohospodárstvo, tkárstvo a rodinná tematika. Na hornom poschodí sú typické trnavské stavby, chrám svätého Jana Krstiteľa, mestská väža, Berlomako mestská väža, Berlomako a brána ako súčasť najzachovalejšieho mestského otvrdenia na Slovensku, Trojička a Trnavský jarmark. Zrejme narýchlo je peklo umiestnené v spodnej časti Betlehemu. Celú stavbu dekorujú akrylové malby na solovite, hlavne arcibiskupský palác s kostolom svätého Mikuláša a Havlíkovou ulicou, kde sa nachádza rodný dom Mikuláša Štejnera Trnavského. Betlehem je dokončený asi na 90%, upravený bude vrchný kolotoč prechádzajúci cez chrám Jana Krstiteľa. Na záver je krátky pohľad do zadnej časti, ktorý